Karol, ale poďme ty kaka. Myslíš, jak Leváre hrali minulý rok? Pora chlapi, jak to hráte? Do piče, mám to byť za vami! Do prdele! Choď mi dopredu! Tak ty si úplný koko, to čo si zapískal? Do prdele, Jano, zoberieš mi loptu z nohy? Ja som myslel, že si mi ju pristavil do piči. Tu máš. Takto neureme ani kokot. Rozhodca je kokot. Prosím vás, môžete byť tichšie? Poď to povedal. Edko, môj, povieš tým brúšiskom, podáme životnú. Poď. Díťa, piče. Jano, ja končí, poď za mňa zahrať. Košany ťa zaplatili, že? Aj. Kúsok chýba, cez myšlenke. Jano, iba nervy do piče, ne to, čo je toto? Čo mi tu robíš na kydle do piče? Kurva, už to mohlo byť dávno rozhodnuté toto. Chlapi, počúvate Janka, dobre? No vystričky tam majú toho 16-ročného talenta mladého, Kovača. Sú hrateľní. Keď vyhráme, u starostu zarezávame jalovicu. Pošlite mi rovno Jana, on sa mi zase minule najebal. Ogrcal babkinu vitrínu, Kristušát. Jano, poďme, nediskutujeme. A čo? Detko asi tam padol a zomrel. Ne, Filipko, detko je ponadratý, tak mu najlepšie ide. Poďme, stávame, svokre.